Smrť sa pýtala života. Prečo ma všetci nenávidia a teba milujú? Život sa usmial a odpovedal. Pretože ja som krásna lož a ty bolestivá pravda. Ľudia sa boja pravdy, ktorá pali. Radšej sa nechajú ukolísať sladkou ilúziou, než by pozreli realite do očí. Chcú veriť, že majú čas, že zajtrajšok je samozrejmosť. Ale pravda je nemilosrdná. Čas nečaká, život sa nemrhá a smrť nevyjednáva. Smrť nie je nepriateľ, je len pravda, ktorú nikto nechce počuť. Je ten, ktorý kráča s nami od prvého nádychu, ale my sa tvárime, že neexistuje. Ale práve ona dáva životu váhu, lebo až keď si uvedomíš jeho krehkosť, začneš ho skutočne žiť. Až keď pochopíš, že všetko raz končí, prestaneš odkladať slova, dotyky, sny. Otázka nie je, kedy príde smrť. Otázka je, či si predtým naozaj žil.